Tam čo stojíš mi tam? To si zas na YouTube. To si zas tie momenty. Hej, ale niektoré videá mi to tam nechce pridať. Ja som omylom... To si zas dobre pása momenty. Ja som včera mala 2 videá natočené, ja som omylom jedno vymazala. Oni Ksení! Akože vy retardovaní psi. Rád, ty prečo ideš za mnou? Zase vyberám nejakú pesničku, čo som zistila. Že sa tam dá spraviť k videu. Ale vypadnite odo mňa, more psí kokot. Ale to piče. Ešte, že tam dám tú pesničku, vieš? Ja to tu není. Poďte do keľu. Odzadu, takám. Jasné. Ja, to piče. Vystračilo Jojte zlaté. odfotiť. To je fasa fotka. Na fasa video. To by chcela fotku vtedy len. No láhnite si. No dávaj. Ale rád to dávaj pozor, kde ju chmatneš, lebo keď ju chmatneš za to, tak naručíš za to, že ťa nechmatne ona potom. Žiadaš od Ratosa veľa. Dobre, kašli na to video teraz. Nech si